A prvé miesto si dnes vytancovali Viktória Vidošová, Linda Zemierová, Esma, Uvedomíme, čo sa vám Dajte sa dohromady na spoločné, ešte nebežte nič. Ďakujem veľmi pekne. A pomaly nám prídu na tanečnú plochu finalisti hip-hop skupiny Detská veková kategória. Vo finále boli 4 detské skupiny. Krúžky máme vytvorené 4, ale počkáme, kým sa nám pripraví aj tanečná.